Vitajte, dnes sa porozprávame o tom, ako technicky zabezpečiť dlhodobú platnosť elektronických podpisov, pričom sú porovnávané 3 prístupy. Poďme do toho. Zaujímavé, môžeme začať s tradičným prístupom, ktorý využíva plnohodnotný archívny systém integrovaný na registratúru. Však? Presne tak, tento prístup je založený na samostatnom informačnom systéme pre registratúru, ale vyžaduje nový hardware, licencie a vlastnú administráciu, čo môže byť komplikované. Myslím, že hlavnou nevýhodou je aj zložitosť integrácie s existujúcou registratúrou, správne? Áno, presne. A navyše, živé dokumenty sa často držia mimo tohto systému. Takže pre mnohé organizácie by to mohla byť dosť náročná a nákladná investícia. Čo potom ponúka SecuSign 6.2 SDK prístup? Tento prístup prináša plugin SecuSign 6.2 do existujúcej registratúry spolu s kvalifikovanou službou QPress. Áno. SDK integrácia cez 2 API funkcie, kde sa súbor šifruje lokálne a dokument neopustí vlastný perimeter. To znie omnoho efektívnejšie, nižšie počiatočné náklady, žiadne ročné licencie a aj prevádzkové náklady sú fakt manažovateľné. Však? Presne tak, a čo je skvelé, dokument je priamo uložený do pôvodnej registratúry, takže integrita je udržiavaná a súčasne je zabezpečená kvalifikovaná služba podľa eIDAS. No, ale čo tretí prístup MDURZ v NASESe? Ako sa líši od toho druhého? Tretí prístup MDURZ totiž posiela dokumenty z registratúry do NASES, čo znamená, že dokument opúšťa lokálny počítač. Mám tendenciu tvrdiť, že keď dokument opúšťa lokálny systém, vzniká riziko. Nie len, že jeho overenie vie vykonať len služba v MDURZ, čo môže byť problém, najmä mimo Slovenska, nie? Presne tak, a navyše, budúcnosť systému MDURZ nie je ani jasná, keďže NASES a ďalšie subjekty ako MIRI zatiaľ nemajú stanovenú roadmapu. Áno, takže ak som to správne pochopil, najefektívnejším prístupom, ktorý taktiež spĺňa legislatívne požiadavky a je nákladovo efektívny, je SecuSign 6.2 SDK prístup? Presne tak. SecuSign 6.2 prináša moderné riešenie ktoré sa jednoducho integruje do existujúcich registratúr. Už nie je potrebné investovať obrovské sumy do nového hardvéru. No, práve tu mám jednu otázku, čiže ak administrácia školy alebo firmy používa tento plugin, sú všetky dokumenty naozaj chránené a zostávajú v pôvodnom registráte, nie? Áno, presne. Dokumenty neopúšťajú lokálny perimeter, čo zabezpečuje ich bezpečnosť. A k tomu organizácii poskytne kvalifikovanú službu uloženia podľa eIDAS. Áno, takže ak by som mal zhrnúť, SecuSign 6.2 pristupuje k riešeniu tak, že minimalizuje riziká spojené s odosielaním dokumentov mimo lokálneho prostredia a zároveň znižuje náklady. Presne tak. A ešte dôležitejšie je, že tento prístup využíva hotové integrácie do registratúr ako Memphis či IS Samo, čo zabezpečuje, že celkový proces je rýchly a spoľahlivý. Áno. Myslím, že táto moderná metóda je najdisruptívnejšia a zároveň najbezpečnejšia, keď vezmeme do úvahy všetky faktory, či nie? Áno, určite. Z technologického hľadiska je to najinteligentnejšie riešenie. Pre každého, kto hľadá spôsoby, ako udržať dlhodobú platnosť elektronických podpisov, je to jasné odporúčanie. Implementovať kvalifikovanú službu dlhodobého uchovávania dokumentov priamo do registratúry cez plugin SecuSign 6.2. Áno, určite, to je skvelé. A pre tých, ktorí majú záujem, spoločnosť Archimedes SRO zabezpečí túto implementáciu v Slovenskej republike, že? Presne tak. Stačí kontaktovať info@archimedes.com a všetko sa dohodne. Takto sa zabezpečí, že elektronické podpisy zostanú platné dlhodobo a bezpečne, bez zbytočných komplikácií. Presne tak. Výborne, teší ma, že sme si to takto prebrali a objasnili všetky dôležité aspekty. Aj mne bolo fajn prebrať túto tému, lebo zabezpečenie elektronických podpisov je kľúčové pre dôveru v digitálne služby. Áno. Ďakujem za skvelý rozhovor a objasnenie všetkých technických detailov, určite si to poslucháči zoberú k srdcu.